Jedna dievča pekne spievala, nádherne, ale mala predhryz, hej. Zuby jej vytrčali, jak lopaty. Strašne bola z toho zdeptaná, chuďátko, proste strašne smutná bola. A hrala v takom podniku a snažila si dávať hornú peru cez tie horné zuby, cez tie stalagmity. A proste celý klub sa smial, pretože tým, že sa snažila to skrývať, tak sa zahambila. Našťastie si ju všimol túto hviezdu jeden chlap a povedal jej: nehanbiš sa a ešte ťa možno za to budú mať ľudia radi, že sa nehanbíš, že tie zuby ukazuješ. A ona tak spravila a stala sa filmovou a rozhlasovou hviezdou. Napríklad mňa hovoria na moju chlpatú hruď mi hovoria, ale ja dobrý jazyk, ale väčšinou chlapci, ktorí chcú nám povedať, že sú teplí. Devčatá toto ani neriešia doteraz. A tým vám chcem povedať, že ja si kvôli nejakému hejterovi teraz oholím a čo on spraví pre mňa. Keď ma nejaká bude veľmi chcieť, tak ma oholí aj sama. Potrebujem vyhovovať všetkým? Nie. A šťastný môžete byť iba vtedy, keď príjmete každú odlišnosť a keď sa nebudete snažiť na silu za každú cenu zapáčiť ľuďom.